Na Floride je nie len slnečno, ale miestami až horúco. Ešte stále z teba omdlievajú. Pretože veľké ego. Bez urážky. To niečo. A priveľa rečí. Chcel som ťa iba podpichnúť. A vyšlo ti to. To je doslova vražedná kombinácia. Obávam sa, že nám začne mŕtvol pribúdať. Slnečno sem tam vraždy. Pondelok o 22. na Wow.